Začal tretí adventný týždeň a začínajú aj televízne správy. Vitajte. Predsedníčka vlády Srbska Ana Brnabičová sa zajtra zúčastní na medzivládnej konferencii o prístupe Srbska k Európskej únii v Bruseli, ohlásili z jej kabinetu. V delegácii s premiérkou Brnabičovou bude aj ministerka pre európske integrácie Jadranka Joksimovičová a v rámci návštevy plánované je aj stretnutie s komisárom pre rozšírenie Oliverom Varchejim. Všetky cesty v staropazovskej obci, ktoré patria do kategórie prvej priority, sú prejazdné. Včera boli niekoľkokrát čistené a soľou posypané ulice druhej priority. Službu konajúce skupiny verejnokomunálneho podniku Čistoťa sú konštantne pripravené a sú v teréne. Apeluje sa na šoférov, aby boli veľmi opatrní a v takýchto podmienkach sú na cestách nevyhnutné zimné pneumatiky. Pracovníci Čistoťa odhŕňali sneh aj na verejných miestach, pri priechodoch prechodcov, prijazdové cesty k škôlke, k školám, domom zdravia a upozorňujú občanov, že každý je povinný očistiť sneh pred svojim domom, bytovkou či podnikom. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume podajú trestné oznámenie na 55-ročného muža z Rumy kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ohrozenie bezpečnosti vo verejnej doprave. Je podozrivý z toho, že dnes ráno na hlavnej ulici v Rume vedúc osobné vozidlo Opel Corsa na priechode prechodcov narazil do dvoch dievčat vo veku 11 a 13 rokov. Mladšie dievča bolo ťažko zranené, staršie našťastie vyšlo z tejto nehody bez zranení. Podľa slov riaditeľky Republikového fondu zdravotného poistenia Sáne Radojevičovej-Škodričovej, prvá zásielka najnovších liekov proti koronavírusu príde do Srbska už v týchto dňoch. Ide o liek, ktorý musí byť podaný v priebehu prvých 5 dní choroby. Lieky sú registrované pre osoby staršie ako 18 rokov. A čo sa týka štatistických údajov, v staropazovskej obci počas víkendu zaznamenaných 16 nových prípadov nakazenia koronavírusom a aktuálne v celej obci 180 aktívnych pacientov. V sobotu sa na Starej Hurbanovskej fare o 17. hodine začalo podujatie, na ktorom sa zišlo početné publikum, aby oficiálne privítalo na svete novú, v poradí už 21. ročenku Pazovský kalendár 2022. Program krátkym príhovorom otvoril staropazovský farár Igor Feldy. Okrem iného prečítal aj písomný pozdrav predsedničky Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libušky Lakatošovej, ktorá sa na podujatí nemohla zúčastniť. V pokračovaní sa prítomným prihovoril hlavný redaktor Očenky Martin Prebudila a autori Anna Simonovičová, Ján Horvát či Vladimír Ječmen. Spomenuté boli niektoré témy a obsahy tohto ročného vydania, retrospektíva k 250. výročiu príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy, história staropazovského cirkevného zboru, železničná stanica kedysi a dnes, stránky venované deťom či mladé youtuberky, ktoré svojimi videami prispievajú k zachovávaniu tunajších tradícií a kultúry. Po skončení promócie boli prítomní pozvaní na ochutnávku vín staropazovských vinárov a vinohradníkov. Ústredná téma sú aj ďalej oslavy 250 rokov príchodu Slovákov do tohto prostredia, ale aj taká monotéma na viacero ročníkov, to sú naši staropazovskí slovenskí spisovatelia. A začali sme s VAV-om a Zlatkom Klátikom. Pôjdeme cez Ferda Klátika, strednú generáciu až po najmladších. A zakladateľ Miroslav Demák si to predstavuje, že o pár rokov môže to byť taký almanach staropazovských slovenských spisovateľov. Myslím si, že je veľmi dôležitá, lebo sa stýkame znova so spisovnou slovenčinou cez pazovský kalendár. Taktiež sa dozvedáme veľmi veľa zaujímavých informácií, a to nie len o Slovákoch z Pazovy, ale aj širšie. A ešte, čo je veľmi pre mňa zaujímavé, človek sa tam veľa toho naučí aj o tom, že čo dosiahli tí naši Pazovčania, ktorí dnes žijú v zahraničí, či už na Slovensku, alebo inde. A vlastne si uvedomujeme, že ako je táto naša komunita veľmi bohatá, rozvetvená a utužujeme nejak tie väzby aj cez tento pazovský kalendár.
Rovnako v sobotu večer bol v divadelnej sále v Starej Pazove odpremierovaný film scenáristu a režiséra Miroslava Benku. Film má názov Sny Martina Jonáša. Premiéra bola zatvoreného typu, určená pre hercov, filmový štáb a pre donátorov. Martin Jonáš je jedno z najväčších mien slovenského naivného maliarstva. Pôvodom bol z Kovačice a svoje diela vystavoval v 52 štátoch sveta na všetkých kontinentoch. Vo filme sa prepletajú obrazy Jonášovho detstva a život v dospelosti a maliara tu stvárnil Ján Brna z Báčského Petrovca. Bol to pre neho herecký debut. Pri ňom stojí jeho spolužiak, ktorý sa neskôr stal veľkým protivníkom a zahral si ho významný herec Srbského národného divadla Novak Bilbia. Film sa nahrával asi na 40 miestach vo Vojvodine, aj v Starej Pazove a staropazovčania mali tú možnosť si v tomto filme aj zahrať. V sobotu večer boli v divadelnej sále prítomní aj oficiálni hostia, poradkyňa ministerky kultúry Alma Rizmanovičová, predstavitelia slovenského veľvyslanectva v Belehrade, či producent Tichomír Staniť a predstavitelia spoločensko-politických inštitúcií. Včera podvečer sa v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove konal ďalší z radu adventných koncertov. Tentoraz bola zapálená na adventnom venci už tretia sviečka. Na koncerte sa oslávilo jubileum 20 rokov od vzniku zmiešaného speváckeho chóru Týlia, ktorý pôsobí aj pri evanjelickej cirkvi, aj pri slovensko-kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka. V úvode sa prihovoril staropazovský farár Igor Feldy, ktorý privítal vzácnych hostí, medzi nimi spevácky zbor tej Cecílie zo Zemunu na čele s katolíckym farárom Jozom Dusparom a spevácku skupinu pri spolku Slovincov Sáva z Belehradu, ale tiež aj tretieho zástupcu veľvyslanca Slovenskej republiky v Belehrade Borisa Končeka. Na začiatku sa prítomným predstavil domáci chor Týlia, ktorý už 20 rokov vedie pani dirigentka Anna Ďurdevičová. Pri tejto slávnostnej príležitosti ich spev bol sprevádzaný aj hrou na dve flauty a trúbku. Keďže išlo o ekumenický koncert, vystúpili aj hostia zo Zemunu a z Belehradu s krásnymi vianočnými piesňami. Koncert bol humanitárneho charakteru a zisk bude presmerovaný na pomoc deťom v Afrike. Víkend bol naozaj bohatý na kultúrne programy. Po koncerte zboru Týlia sa tým RTV Stará Pazova presunul do divadla, kde sa konal koncert folklórneho súboru Dukát a niesol sa v znamení 50. výročia práce Svetlany Rudičovej, ktorá sa angažovala v oblasti kultúry a na tomto podujatí sa oficiálne rozlúčila s aktívnou prácou vo folklóre. Program začal udelením cien za pomoc pri práci súboru, potom boli odmenení tí, ktorí v súbore pôsobia 5, 10 či 20 rokov, a tu boli jubilantmi tanečník Alexander Majorský a šéf orchestra Miroslav Mirkovič. Na koncerte si publiku mohlo vychutnať krásu národných tancov, ktoré predviedli členovia všetkých vekových kategórií. Ešte krátka pozvánka zo Strediska kultúry, ktorá sa týka programu na najbližšie dni. Filmský repertoár budeme pokračovať 13. a 14. decembra s filmami Meda sa severa a Pogrešné skretanie početak. 15. decembra o 18. hodine v predsieni divadla budeme mať príležitosť znovu si počuť žiakov základnej muzickej školy Teodor Toša Andrejevič, znamená, budú mať svoj koncert o 18. hodine 15. decembra. 16. decembra predškolská ustanovizeň Korak po korak si spravilo svoj program, tiež pod názvom Korak po korak oko sveta. Tento program bude divadelný sieni Stará Pazova 16. decembra o 18. hodine. 17. decembra tiež výročný koncert kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičević zo Starej Pazovi o 19. hodine divadelnej sieni Stará Pazova. Našim divákom dávame do pozornosti Second Hand Bazar, ktorý sa bude konať od zajtra 14. decembra do 17. decembra, teda do piatku na Starej evanjelickej fare, ktorá sa nachádza na ulici Karaďordeva 4. Otvorený bude od 14. do 19. hodiny a za symbolické ceny tu bude v predaji oblečenie, obuv, ale aj iný tovar, napríklad tašky, textil do domácnosti, časti ľudových krojov a podobne.
V Bel Expo centre v Novom Belehrade sa víkend zniesol v znamení strelectva. Konali sa tu totiž tradičné už 46. medzinárodné majstrovstvá Belehradu v organizácii Streleckého zväzu Belehradu. Pohár Belehradský víťaz pre najlepšiu strelkyňu získala mladá staropazovčanka Alexandra Havranová zo Streleckého klubu Jednota. Zorana Arunovičová si vystrieľala druhé miesto za streľbu vzduchovkou a dve bronzové miesta patria Milenkovi Sebičovi a Damirovi Mikecovi. Volejbalistky Jednoty zo Starej Pazovy si udržali pozíciu lídra na tabuľke Superligy Srbska, keď ako hostky zvíťazili nad družstvom Partizán výsledkom 1-3 po setoch 19-25, 25-21, 17-25 a 13-25. Jednota v rámci 12. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska privíta hráčky UBU a zápas bude na programe 17. decembra v Staropazovskej hale Park. V utorok oblačno, bude dosť chladno, meteorológovia predpovedajú teploty od minus 4 do plus 1 stupňa a podľa nich počas dňa sa objavia aj krátke slnečné intervaly. Slabý vietor zafúka prevažne zo západu. A na záver ešte meninová rubrika. Dnes oslavuje sviatok mena Lucia, zajtra Branislava. Dámy, všetko najlepšie. Na dnes to už bola posledná informácia. Dovidenia zajtra.